Sledujete prvé augustové správy na programe Rádiotelevízie Stará Pazova. Zoran Andelković, generálny riaditeľ Pošty Srbska, navštívil dnes filiálku v Starej Pazove s cieľom oboznámiť sa s prácou, službami a úpravou priestoru, lebo ako povedal, vedeniu pošty záleží na tom, aby boli užívatelia spokojní so službami, ale aj aby sa dobre a príjemne cítili v pošte. Pošta ponúka ponad 300 služieb a vedľa platenia účtov, čo by sa pre občanov malo ešte zjednodušiť a zlepšiť, veľa snahy vkladajú do služieb PostExpressu, lebo v tom vidia budúcnosť. S tým sa zhodla aj riaditeľka pošty v Starej Pazove Jelena Indič. Povedala, že robili na úprave priestoru vďaka podpore lokálnej samosprávy, ale ešte musia oprávať časť strechy. A keď ide o služby, súhlasila s tým, že robia na zlepšení služieb PostExpressu, čiže zásielok dnes pre zajtra alebo dnes pre dnes. Prezident Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Izraela Yahelom Vilanom v rámci rozlúčkovej návštevy. Pri tej príležitosti pripomenul, že teraz viac ako kedykoľvek by všetky krajiny sveta mali vynaložiť maximálne úsilie na zachovanie udržateľného mieru v prospech všetkých ľudí, ktorí sa na budúcnosť pozerajú s veľkými obavami. Zároveň doterajšiemu izraelskému veľvyslancovi vyjadril vďaku za jeho službu a prínos k rozvoju bilaterálnych vzťahov dvoch krajín. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry vo vláde Srbska Goran Vesić dnes odmietol tvrdenia, že vláda plánuje vyvlastnenie pre potreby lítiovej bane spoločnosti Rio Tinto. Vesić vo vyhlásení pre verejnosť vysvetlil, že podľa zákona o vyvlastnení nemôžu štátne orgány vyvlastňovať v mene súkromnej spoločnosti a že podľa toho istého zákona nie je možné určiť verejný záujem na výstavbe akéhokoľvek zariadenia súkromnej spoločnosti. Podľa súčasného zákona o vyvlastnení môže tento právny inštitút realizovať len štát, obec a verejný podnik. Súkromná spoločnosť takéto právo nemá. Dnes si pripomíname Svetový deň boja proti rakovine pľúc. Na ďalší Svetový deň boja proti tomuto ochoreniu Srbsko počkalo so znepokojujúcou štatistikou. Ide totiž o to, že na rakovinu pľúc ročne ochorie 7000 občanov Srbska a umrie okolo 5000 pacientov. S cieľom zastaviť negatívne trendy, Ministerstvo zdravotníctva od jesene zavedie tzv. Screening programy rakoviny pľúc v Belehrade podľa príkladu Inštitútu pre pľúcne ochorenia Vojvodiny. Tiež sa plánuje, že by takýto program mal do konca roka byť zabehaný v celej našej krajine. Po období veľmi nízkej cirkulácie koronavírusu v Európe sa registruje zväčšenie jeho aktivít od mája tohto roku a taká situácia sa zaznamenáva aj v Srbsku, zverejnil Inštitút pre verejné zdravie doktora Milana Jovanoviča Batuta. V tomto inštitúte sledujú počet testovaní, ako aj percentá pozitívnych výsledkov s cieľom zvážiť epidemiologickú situáciu v Srbsku. Od začiatku roka 2024 v Srbsku počet testovaných na koronavírus klesal. Medzitým od mája ten počet rastie. Na týždennej úrovni sa teraz testuje okolo 5000 osôb a aj počet potvrdených prípadov začína postupne rásť. V priemere 60 až 90 prípadov týždenne. Z Batutu tiež uvádzajú, že neregistrujú počet pacientov na nemocničnom liečení ani zhoršených klinických foriem. Zajtra sa začínajú podrohačské folklórne slávnosti, ktoré sú najstarším a najvýznamnejším folklórnym podujatím na Orave. Medzinárodný folklórny festival s množstvom sprievodných aktivít uskutoční sa teda od 2. do 4. augusta. V programovej štruktúre 48. ročníka predstaví sa viac ako 1000 účinkujúcich, a to zo Slovenska, Českej republiky, Srbska a Írska.
Počas slávnosti sa v múzeu Orovskej dediny koná aj 32. tradičný jarmok oživených remesiel. Na jarmoku sa prezentujú ľudoví výrobcovia zo Slovenska a aj zo zahraničia so svojimi výrobkami. Tohto roku na podroháčských folklórnych slávnostiach vystúpia aj krajania zo Srbska. Totiž folklórny súbor Klasy zo Starej Pazovy a folklórny súbor Vreteno z Kysáča. Počas troch dní naši ochotníci podajú po 25-minútového programu. Kvôli dvojdňovým oslavám v Starej Pazove do soboty do 14. hodiny pre dopravu bude zatvorená ulica Svetosávska od Partizánskej po ulicu Vuka Karadžiťa, ako aj Vuka Karadžiťa od začiatku do ulice Podunajského partizánskeho oddielu. Vodiči môžu používať paralelné ulice, totiž ulicu Jána Sýkoru, ak smerujú do Starých Bánoviec a ulicu Branka Radičeviťa smerom k centru. Pre dopravu sú zatvorené aj vedľajšie ulice okolo chrámu svätého Iliu. V Starej Pazove sa poprvýkrát organizuje kemp volejbalového klubu Jednota, klubu, ktorý je aktuálny viacnásobný majster Srbska. Kemp trvá 7 dní a účinkuje 23 účastníčok zo Srbska, Macedónska, Bosnie a Hercegoviny, Rakúska a Kanady. S nimi pracuje skúsený tím odborníkov, ako sú tréneri Jovo Cákovič, Marko Nikolič a Strachyňa Kuburovič. Na kempe účinkujú deti vo veku 12 až 19 rokov a v klube veria, že sa on stane známym a že dostane prívlastok tradičný. Reprezentácia v baskete 3-3 zvíťazila dnes selekciu Holandska výsledkom 21-19 v zápase tretieho kola na olympijských hrách v Paríži. K víťazstvu Srbska prispel Strachyňa Stojačič, ktorý na tomto zápase dosiahol úhrnne 3 body. Druhý augustový deň v našej krajine v najväčšej časti bude prevažne slnečno s miernym rozvojom dennej oblačnosti. V druhej polovici dňa a popoludní s lokálnymi krátkotrvajúcimi búrkami. Sviežejšie bude na severozápade Srbska, kým na juhovýchode aj ďalej bude veľmi teplo. Zafúka slabý až mierny južný a juhovýchodný vietor, ktorý otočí na západný a juhozápadný. Minimálna teplota bude v rozpetí 13 až 23 stupňov, kým maximálna dosiahne 29 stupňov na severozápade až 37 stupňov na východe a juhu Srbska. Na dnešné správy bolo by to všetko. Ďakujeme za pozornosť.